Jubilejný 20. ročník odštartovala v sobotu aj československá MOL Liga Hádzanárok a všetci traja medailisti z uplynulej sezóny doň vstúpili pravou, a teda víťazne. Majster z Mostu aj so slovenskou posilou Tatianou Šutranovou zdolal nováčika poľský Choržów 41-22. Strieborná Juventa Michalovce ešte suverenejšie doma deklasovala Hodonín 42-15 a bronzová Dunajská Streda si poradila s nováčikom z Kinžvartu 26-23. Aj v zostave slovenského majstra prišlo pred sezónou k niekoľkým zmenám. Po materskej dovolenke sa do tímu vrátila jedna z líderiek, Patricia Wollingerová, ktorá nastrieľala do siete Hodonína 3 góly. Z Prešova Juventa získala talentovanú kanonierku a juniorskú reprezentantku Alenu Dvorščákovú, ktorá sa blísla 7 presnými zásahmi. Otvárací súboj jubilejného ročníka zvládol favorit mimoriadne suverene. Po 4 minútach hry viedol 4-0 a o 2 minúty zvyšovala 7-gólová pivotka Trunková už na 7-0. A hoci sa súper, ktorému tornádo zničilo halu, zmohol na občasnú gólovú odpoveď, na rozbehnutú Juventu to nestačilo. Polčas vyhrali zverenky Jana Beňadika 23-8. Smršť v podaní modrožltých pokračovala aj v druhom dejstve a Michalovčanky zaslúžene triumfovali 42-15. O góly domácich sa najväčšou mierou postarali 7-gólové Dvorščákova s Trunkovou, po 4 pridali Štefaníková, Popovcová a Dulinová. V druhom kole na budúcu sobotu nás čaká šláger v Moste, kam Michalovce pocestujú. Vicemajster Slovenska a bronzový medailista uplynulej sezóny Dunajsko-Stredský Dac hostil v prvom kole nováčika z Kinžvartu. Ambiciózny tím, dobre vyskladaný z niekoľkých skúsených hráčok vrátane slovenskej reprezentantky Anna Márie Patrnčiakovej a mladých talentov vrátane slovenskej juniorskej reprezentantky Andrej Rudincovej, pod vedením slovenského trénera Petra Sabatku zostal v úvode zaskočený mohutným nástupom domácich, ktoré v 7. minúte po gole najlepšej strelky nepravej krídelničky Katy Juhoš viedli už 5-0, no sympatický odpor napokon korunovala v 9. minúte jedna z najskúsenejších hostiek Martina Weisenbilda, ktorá posilnila tým nováčika príchodom zo švédskeho Kristianstadu historicky prvým gólom Kinžvartu v najvyššej súťaži. Od tejto chvíle sabatkové zverenky nestriasli počiatočnú nervozitu a rozbehli sa naplno. Vrátili sa do zápasu a po dvoch presných zásahoch Dvořákovej stiahli na 2 góly. Dotiahnuť sa však nedokázali, najmä zásluhou famóznej Viktorie Oguntoje, ktorá bola od začiatku najväčšou prekážkou pre Kinžvart. Svoj skvelý výkon medzi troma žrďami okorenila zneškodnením 4 sedmičiek. Suverený výkon predviedla aj tvorkyňa útočnej hry Boglárka Bízik, ktorá zaťažila konto súpera 6 gólmi a kvalitným dunajsko-stredským spojkám vychádzala aj spolupráca s pivotom. Nová posila, maďarská pivotka Barbara Sári, ktorá je dcérou slávnej Erzsébet Kocsisovej, sa gólovo zastavila na čísle 4. Do šatni odchádzali domáce s pohodlným vedením 13-7. V druhej časti rozdiel začal ešte narastať. V 50. minúte vyhrával Dac o 8 gólov, no záver duelu vzala do rúk Martina Weisenbilderová, ktorá štvorgólovou šnúrou stiahla na konečných 26-23. Sympatický výkon sabatkových zverenkýň a ich schopnosť nevzdať sa pri akomkoľvek vývoji zápasu predznamenáva, že nováčik môže potrapiť nejedného favorita a v súťaži rozhodne nehodlá byť iba do počtu. Ďalší nováčik MOL Ligy, tentokrát slovenský Tatran Stupava, ktorý v prestížnej súťaži nahradil Ežeška Prešov, si prešiel v prvom kole krstom ohňom. Predstavil sa na palubovke favorizovaného Zlína a žiadne prekvapenie sa nekonalo. Motivované Stupavčanky držali krok so superkami len do stavu 4-3. Potom sa už český tím pod vedením nového trénera Iva Vávru otrhol a vytvoril si spoľahlivý náskok. Michaela Kolářová v 16. minúte zvýšila na 10-4 a so 4 gólmi na konte bola jednou z ťahúňok domácich. O gól viac nastrieľala Natálie Herbočková. Hostujúce hráčky ťahali najmä štvorgólová Bahorecová, s 3 gólmi jej sekundovali Gašpareková s Galkovou. Do šatní odchádzal Zlín s vedením 17-9 a po prestávke svoj náskok už len zveľaďoval, keď sa naplno prejavili skúsenosti aj kvalita kádra. Favorit napokon zdolal nováčika 34-16 a Stupava si tak bude musieť na prvý bod v MOL Lige ešte počkať. Na budúcu sobotu bude v ďalšom kole na domácej palubovke hostiť ďalšieho z favoritov, pražskú Sláviu. Šala ako šiestý tým uplynulého ročníka otvárala jubilejnú 20. sezónu MOL Ligy na pôde Písku v roli favorita. Tento duel sa začínal už o 15. a zverenky trénera Petra Pčolu napokon z južných Čiech nepriniesli ani bod.
Žalianky nezachytili úvod zápasu. V 10. minúte po premenenej sedmičke Terezy Pokornej prehrávali už 1-6. To nakoplo tvorkyňu útočnej hry hostiek Nikolu Ráckovú, ktorá trojgolovou šnúrou znížila. Písku sa ale darilo udržiavať si spoľahlivý náskok a zásluhou kompaktnej obrany a trpezlivej hry v útoku nedovolilo Šali priblížiť sa bližšie. V prvom polčase navyše dostala jedna z kľúčových defenzívnych hráčok hostiek Martina Tulipánová priamu červenú kartu za úder do tváre, čo bola citeľná strata. Na polčasových 9-15 z pohľadu Šale znížila talentovaná Olivia Ščípová. Druhý polčas domáce betonovali, vďaka čomu veľa gólov nepadalo. Hostkám sa nedarilo premieňať vyložené šance, dokonca ani sedmičky. Svojej povesti ale nezostala nič dlžná maďarská posila Šale z Dieru, Líza Šemedi, ktorá trafila presne 8-krát a bola najlepšou strelkyňou zápasu. Nikola Rácková a Olivia Ščípová pridali po 3 góly. V drese Písku sa strelecky darilo 7-gólovej Pokornej. V závere už Písek nepripustil akúkoľvek zmenu a po víťazstve 26-20 tak zaknihoval prvé dva body v novom ročníku.